Deň 2 číreho pekla na zemi. Už je to vyše 30 hodín, kedy moje telo naposledy okúsilo chuť šťavnatého mesa alebo mliečného, delikátneho mliečného výrobku. Včera večer, ako som natočil to video, tak som urobil to, na čo zúfalý človek môže len siahnuť. Siahol som na vegánske fejkové burger meso a spravil som si takýto delikátny burger. Dneska som ešte nejedol nič, pretože pokiaľ nemám mať pôžitok z jedla, tak radšej umriem hladom, ako by som mal jesť hnusnú odpornú zeleninu. Zúfalo som sa po niečo musel zastaviť. Celkom to bolí vlastne zistiť, čo som si musel nakúpiť. Chia kukuričné chlebíky, fejkový čedar, z pitnej vody a kokosového oleja a zemiakového škrobu modifikovaného. Nutri-score Ečko, takže vlastne vyrovnám to Ačko, ktoré zožerem v tých chlebičkoch. A to nie je všetko. Tofu, nátierka s opraženou cibulkou. Začalo ma boleť brucho, ako som nad tým začal premýšľať. Normálne ja som rozmýšľal, že zlyhať je ľudské, že vlastne prečo by som sa mal držať týždeň niečoho, že proste si nedám mäso, alebo si nedám nejakú mliečnú stravu, alebo tak. Ja neviem, ako mám zvládnuť týždeň, ja už som sa dneska lúčil s rodinou, že možno neprídem z práce. Mňa zaujíma, ako pre vegána chutí takýto fejkový pôžitok zo skutočného jedla. Ako keď som bol malý a jedával som také fejkové čipsy, ktoré mali nejakú syrovú príchuť a bolo cítiť, že to bolo iba posprejované niečím. To je presne ono. To je presne ono. Nie mi to aspoň zasytí žalúdok.